akej školy ste prišli a aké predmety učíte? Prišla som zo základnej školy na Polianskej ulici v Košiciach a učím na prvom stupni na základnej škole, čiže 1., 2., 3. a 4. ročník. Ktorý moment z dnešného dňa si zapamätáte? Zapamätám si určite vyučovaciu hodinu u šiestakov, slovenský jazyk. Boli skvelí tak žiaci, ako aj pani učiteľka. A celé to, ako ste to pripravili, tak ako klobúk dole pred vami. Budem si to navždy pamätať. Z akej školy ste prišli a aké predmety učíte? Prišla som z Lučenca, to je na juhu Slovenska, a ja som prvostupniarka, to znamená, že učím od 1. po 4. ročník, ale v 5. ročníku učím slovenčinu a hudobnú. Čo by ste chceli odkázať nám, žiakom základnej školy? No, tým druhákom, čo som bola v triede, pozrieť sa, že sú veľmi šikovní a aby to tak ďalej ťahali až po 9. ročník. Z akej školy ste prišli a aké predmety učíte? Dobre, tak ja som prišiel z základnej školy Polianska, to je v Košiciach, a učím predmety momentálne náboženská výchova, dejepis a geografia, a ešte techniku. Ktorý moment vám zostane v pamäti z dnešného dňa? Prvý moment, tak sme mali takú zaujímavú aktivitu na hodine dejepisu, kde sme si na začiatku hodiny mali predstavovať nejaké veci, tak to sa mi veľmi páčilo. Celková aj tá atmosféra v tej triede 9. Čo by ste odkázali nám, žiakom základnej školy? Vy ste boli vďační, že vlastne sa niečo také deje na vašej škole, že máte takých otvorených učiteľov, ktorí chcú ísť do nových vecí a aby ste s nimi spolupracovali. Z akej školy ste prišli a aké predmety učíte? Tak prišla som z základnej školy Ždáňa, to je pri Košiciach, a vlastne učím všetky predmety, pretože učím na prvom stupni prváčikov. Čo by ste chceli odkázať nám, žiakom základnej školy? Určite môžete byť pyšní na to, z akej školy vyjdete, respektíve do akú školu navštevujete. Vážte si svojich učiteľov a ďakujte im za ich ťažkú prácu a snažte sa, lebo sa vám to bude hodiť do budúcna. Z akej školy ste k nám prišli a aké predmety učíte? My sme prišli zo Spojenej školy Hradné námestie v Kežmarku, no až tak zďaleka, a učím na prvom stupni základnej školy. Čo by ste chceli popriať nám, žiakom základnej školy? Tak v prvom rade by som vám popriala veľa zdravia a veľa úspechov. Máte to perfektne nastavené, novú reformu, ste úžasní a vaše pani učiteľky boli veľmi inšpiratívne a veľmi skvelé. V akej škole ste prišli a aké predmety učíme? Ja som prišiel zo základnej školy na Devínskej ulici z Nových Zámkov a som riaditeľom školy. Čo by ste chceli odkázať nám, žiakom základnej školy? Tak chcel by som vám odkázať, som tu prvýkrát na vašej škole, že to máte veľmi pekné, krásne prostredie, v ktorom sa môžete vzdelávať, a ja by som vám chcel popriať najmä šikovných učiteľov, ktorí vás budú motivovať do ďalšieho života alebo pôsobenia na tejto školy, a aby ste stále chodili s radosťou do školy. Ďakujem. Z akej školy ste prišli a aké predmety učíte? Ja som prišla zo základnej školy Belehradská 21, je to základná škola v Košiciach na Ťahanovciach, veľké sídlisko, a som učiteľkou 4. ročníka, to znamená, že mám rôzne predmety, takmer všetky, okrem angličtiny, telesnej a informatiky. Čo by ste chceli odkázať nám, žiakom základnej školy? Ste veľmi šťastní žiaci, lebo vaša škola má veľmi dobré meno medzi všetkými školami a prišli sme tu práve preto dnes, aby ste ukázali, ako to robíte ináč. Zároveň vám všetkým žiakom prajem, aby ste mali veľa úspechov v živote, aby všetko, čo ste sa tu naučili, ste raz využili vo svojom dospelom živote, aby sa vám všetkým darilo. Ďakujeme. Ďakujem aj ja.